Falcon 64 mm EDF, L15, konečná montáž a inštalácia káblov, kontrolné testovanie. Takto je to tam usporiadané. Áno, baterka približne na tomto mieste. Hej, všetko OK, dáme kabínový kryt hore. Tak, kabína je tam. Model je komplet zmontovaný. Rádio je pripravené na test. Tak, vyskúšame krídelka, tam chodia, výškovka, smerovka, klapky. Skúsime si nakrátko motor. Tak chodí aj dopredný chod, aj reverzný chod. Tak test úspešný. Lietadlo je pripravené na zálet ešte zajtra cez deň. Presne skontrolujem ťažisko a bude to OK.